nikto ho ešte neštartoval. Troška reťazku tu je počuť, neviem, že kedy naposledy auto bolo štartované. Inak motor takto akože na prvú dobrú suchý. Pozrieme to aj na endoskopky tu zaberieme, ale takto tu nevidím nejaké úniky, klapalín je dosť. Premeriame si to celé, ale ako hovorím, motor je suchý aj teda pod krytom. Tu možno troška nejaký ľahší únik, ale tak není to zase úplne už nové auto, ale to skôr taká masnota, není to, že nejaký čerstvý olej alebo nejaká iná klapalina prevádzková. Očníky na svetlách, pozrieme, tu máme 18 a tu máme tiež 18, to zaostri, no. Tu máme tiež 18, že svetlá sú pôvodné, to auto nevyzerá vôbec zle, vyzerá to celkom fajn, aj motorik ide pekne. Aha, tu sa nachádza svetlo nejaká mola, neviem, jak sa tam mohla dostať, ale tak je tam. Tieto hrany na tých dverách nie sú poobíjané. Toto auto nemal niekto, komu by na ňom až tak nezáležalo. Aj znútra v poriadku, tieto sedačky v poriadku, volantík v poriadku. No a ideme si to teda premeriať teraz. Skoro by som tu bol bazár obvinil, že bol lakovaný stĺpik, ale nebol. No ale pointa veci je taká, že de facto dneska sa všetko teda vyrába v Číne a aj druhá väčšina meracích prístrojov, ktoré tu radovo stoja stovky eur, sa tam dajú kúpiť povedzme za asi cirka polovicu reálnej ceny tu na Slovensku a fungovať budú úplne rovnako. Rozdiel však je v tom, že akú čínu si človek kúpi, hej? Takže toto je jedna z takých tých drahších čín, lebo mám taký káblový, ale žiaľ ten je na reklamácii, pretože mi nechcel merať hliník, ukazoval na hliníku 0 a tiež mal problém s vodnými lakmi, tak ten som si dal reklamovať. A objednal som si medzi tým ďalší záložák, to je práve tento a ukážem vám ešte len. Dobre všimnite, koľko namerám. Na tomto stĺpiku s týmto merákom máme 134. Neviem teda, že či aj ostatní technici majú viacero merákov. Obidva meráky, pripomínam si, kalibrujem vždycky ráno, si skalibrujem obidva meracie prístroje. Hodnotu sme si zapamätali. 169, to už je diametrálny rozdiel. Keď na celej kasni nameriam okolo 120-130 mikronov s týmto merákom a tu by som nameral povedzme 180 mikronov, 180 rovných, tak niekto povie, že áno, auto bolo lakované, tento stĺpik tu bol lakovaný. Potom príde jeden veľký otáznik, výmena meracích prístrojov a zrazu hopsa lá, tralala, máme 130 mikronov, koľko by sme potrebovali.